Patrol na Trepadoroch. Pajero zůstane v rodu. Zaparkované na měsíc. Zdenko hledá ventilok. Nevojde mi tam ono. Kdo má tu slivovicu? Slivovicu má Lukáš. A máme ja slivovicu, a kde je tam jedna? Večer vypijem, kurva. U nás na chate spíte, ne tam? Áno, u vás na chate.
Drž sa viacej vľavo. Dobre, dobre ideš. Čo sa stalo s výfukom? Idem sa pozrieť. Poď sa vráť. No, počkaj, už ťa ťaha. No pekne si to tu zakopkal. Štvorkolka, neviem, či to dá. Štvorkolka by to mala, že možno dať. Dávno sa, ty si štvorkolka kovaný. Ty kokos, ale dneska tým výjazdom je niečo, ty išiel. Som išiel za tebou. Počkej, ty sa vyznáš štvorkolka. Ja som vyznáš štvorkolka. Normálne, išiel na jednom kolese. Štvorkolka, to je svinie. Tá lavica, ten výjazd hore, na tej lavici, lebo mám začal obrať do šutla. Tak som to vyhral, tak som to vyrobil. Štvorkolka ponad dňa, takých 80 metrov dole urobila, ja neviem, či 30 salt dolu. Dobre, to ide. Ty máš ideálne čižmy do tohto terénu. Dojdeme. No, ja som to za mňa vytáhnuť, ale uvrám, že spôjdem.
Ahoj Zdenko, čau. Koplo a nejebnu do toho stromu.
tam. Ať vytáhne kvát.
To je offroad. Myslím, že on sám, já jsem to viděl.